Takže čus ľudia, vás vítam v dnešnom videu. V dnešnom videu tu máme jednu hru, ktorá je podobná ako Brain Out, lenže je to iná hra. No a vlastne v tejto hre, dúfam, že poznáte Brain Out, ak ho nepoznáte, tak je to vlastne hra, v ktorej musíte plniť nejaké úlohy, ktoré sú veľmi ťažké. Na rozum sú vlastne tie úlohy. OK, takže find the biggest fruit, nájdi najväčšie ovocie. Takže máme tu banán, dyňu, neviem, ako sa hovorí toto nie je ovocie. To je tekvica, no hej, potom je tu nejaká cibula, či čo to je, potom je tu nejaké mango, či čo to tuto je, nepoznám tieto ovocia. Najväčšie je dyňa, nie? Tak toto je potom druhé. Nepochopil som. OK, ideme ďalej. OK, takže máme druhú úlohu, level 2. Mohli by ste zapnúť kondicionér. Ako ho zapnúť? Tak potočíme to. Čo? VTH. Nechápem tomu. Find West Color Area. OK, takže nájsť najväčšiu farebnú oblasť. Tak to je táto červená, nie? Aha! To je takéto, že... No to je toto red, nie? Ako white. Jej naozaj. Reklama. Takže po reklame ideme ďalej, no. Level 3. Big River. Nie, nechcem. Make the water bottles the same. Takže máme vyrobiť z vody rovnaké... Neviem, čo to znamená absolútne, čo. Tu zoberiem vodu, no. No, mali sme urobiť rovnaké fľašky. Zase ďalšie. OK, takže už po reklame ideme ďalej. Make the black hole everything. Máme všetko urobiť biele, či čierne. Tak sa naháčem do toho, nie? A? Toto ešte. To bolo easy, kámo. Koľko tých reklám, to stopnem. OK, tak ideme ďalej. Find the biggest fish. Máme, tak najväčšia ryba zožere tie všetky. Nice, to bolo easy. OK, to je moc easy, ideme ďalej. Watch is different. Čo máme tu robiť? Haló? Nič. Čo to máme to potriasť? Aby sa nezrušilo nahrávanie. Haló? Čo máme robiť? Haló? Tomu to absolútne nechápem. No, použijeme kľúč. Ako sa používa kľúč? No. Skúsime to sami. No tak to neviem asi. Haló. Ja to zatiaľ stopnem a keď to urobím, alebo na to prídem, tak vám potom dám vedieť, hej. Takže zatiaľ čau. OK, takže ja som zaplatil za to kľúč. Takže, ale som to nevedel. Toto je ľahké, to dáme 0, to už poznáme tieto triky. OK, ďalej. Nothing. Čo? Čo tu máme robiť? Haló? No, čo potriasť s mobilom, trasiem, nič. Tak, toto sem.
Absolútne nechápem. OK, dám za to. Dáme za to video. To nechápem. OK, takže absolútne netuším. No. Netuším. No dačo 300%. Teraz siem tu mobilom. Nic sa nedie. Čo to nové série? Tak čo? Máme na čo pomôcť. Tiketu. Toto na tiket. Máme na čo skryť? Toho policajta nie? Áno. Tak aj toto skryjeme. Ako? Tu nemôžeme skryť policajta. Sme skryli a teraz to tam. Tak ešte raz. Policajta do prdele skryjem. Počkaj, senka. Policajta asi nemôžeme skryť. Prečo? Skryj sa tam, ty. Máme na čo skryť. No sme do celého skryli. Čako by sme skryli toto tam? Čo keď skryjeme obidve? Niečo, že koncert. Máme po niečo pomôcť tiketu. Odtrhnúť toto nie. Tento lístok. Tiket zotrieme. Ťukám tu všade. Sa nedá proste. Ja si to idem niekde pozrieť a zatiaľ, no, idem si to pozrieť a potom vám dám vedieť. OK, takže ja som si to video pozrel, ale vôbec ma to nenapadlo, ako to vlastne mám urobiť. Takže máme dať 2 prsty na ten tiket a máme to tak oddeliť. A mňa to vôbec nenapadlo. Ty, koľko je tam cukríkov? To skryjeme všetky a bude ich 0, nie? Nemôžeme. Tak skúsme normálne. Počkaj, nie, no, how many candies on the table? 1, 2, 3, 8, 9, 10, 11. Nie? Nie. Tak všetky podkrývame, možno tam ešte bude jeden skrytý. Nie je tu nič. Skúsime skryť tie cukríky. To sa dá? Áno, dá. Tak 0 ich bude, nie? Ich 0, nie? No áno, 0, ale keby ste skryli, tak by ste vedeli. 1. Easy. Najmenšie to je toto. Banán. Mango. Tak čo? Nie. Ako? Najmenší je ovoce alebo fruit. Že veď nič není. Skúsme zmenšiť to. Nedá sa to.
Tak asi to musím zase pozrieť na YouTube. Takže zatiaľ asi čaut, no. OK, takže... No, ktoré bolo? OK, tak sme dali. Ako umyť auto, no? Fúchaš. Kefuješ. Umieš vodu. Vodou umieš. Špongiou ho utieraš. Však iba prstom to prejdem more. Áno, tak je to správne. OK. What is you? To na čo klika, ideme. Nie. Tuto. Tak to otočíme, nie? A pôjde to dole. Absolutne neviem. OK, ako som to stopol, som si to chcel pozrieť na YouTube, ale tak ja som na to prišiel. Vy toto musíte nejak roztiahnuť. No a máte to. Ďalej. Ako zobudiť toho oného spiaceho? Dáme preč konárne. Potrasieme mobilom a on sa zbudí. Nie? Ako zatrasieme stromom? Nie. No naozaj, dáme slnko. No. How many of this sweater? Holes. No tak 2, nie? 0. 99. 8, 7. Áno. Klikám tu všade. 1, 2. Koľko? Toto všade skúsim zatriasť. Mobilom. Není. Ako? Tak to asi musím zase stopnúť. No, tak zatiaľ to stopne. OK, takže som si to pozrel a je to 8. Pretože vlastne to akože ako koľko tam máte strán alebo niečo také. No proste ich je 8, OK. O, vidíte. 8 ich je. Takže Big Pink. No, dáme slona do chladničky, dáme slona preč. Preč. Hoj. Otvorím chladničku, mi tu radí mama. Ako mám otvoriť tú chladničku? Dám slona. OK, ale každopádne túto úlohu si už dáme na ďalšiu časť. Napíšte mi do komentárov, čo mám robiť alebo tak. Dáte odber, like a zatiaľ čau.